najskôr indícia. Živé neberiem. Ide teda potom o kvázi nejakú takú vysušenú formu niečoho, čo predtým možno lietalo, rastlo. Herbár, tu je náš psík, pozri. To bude herbár, ale... Slovenský muž spevák. Dobre. Pán spevák je v takej cenovej, vekovej, okolo medzi 40 a 50. Tam sa hýbam. Takže svieži. Chalani, Igor Týmko tu nebol ešte, no onoj tu neboli. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.